Vítám vás u prvej časti z hry LEGO Star Wars. Dajte na toto video like a na môj hlavný kanál dajte odber. A môžeme sa pustiť do prvej epizódy z tejto hry. Ideme na to. Takže toto video bude mať takých, dajme tomu 8 minút. Takže ideme na to. Takže môžeme ísť na to. Takže dúfam, že sa vám bude páčiť tento prvý diel z tejto hry LEGO Star Wars. A budem to natáčať každý útorok, takže dúfam, že ste sa mali dobre v škole. Takže nezabudnite mi napísať dobrý komentár na toto video. A napíšte mi komentár, ako sa vám bude páčiť tento prvý diel z tejto hry LEGO Star Wars. Tak dúfam, že to pôjde same ten panáčik. Tak. Zbierať to zelené. To zelené musím zbierať. Aha, takže to žlté musím zbierať. OK. Takže toto bude taký prvý diel z hry LEGO Star Wars. Napíšte mi do komentárov, či chcete ešte ďalší diel budúci útorok na môj hlavný kanál. Takže tak. Napíšte mi, či máte o to záujem. O ten druhý diel z tejto hry LEGO Star Wars. Takže mi to napíšte. A musím sa to naučiť ovládať, takže za kamerou budem sa učiť ovládať túto hru a nazbieram kopec tých šedých blbostí, čo sú tam hore pri mojom panáčikovi, takže tak, toto video má, teraz ho natáčam 2 minúty. To je všetko z tohoto videa. Dajte mi like na toto video a odber na môj hlavný kanál. A uvidíme sa u ďalšej časti hneď budúci útorok. Uvidíme sa u ďalšieho dielu z tejto hry budúci útorok. Čus!